teraz ja moje. Jak mu to tam kręci? Kamo to čo dalo? Kamo, ale nejako drží. Aha, nemám už krabnúť. Ešte. Skryňa. Kamo, to tomu nestačí. Ešte jednu dopuší. Útočí to Roman po tvojej kolke. Tú rulu točí boha, ja nikdy ale nič. Aj. A, ide. Si ho ty odstúpil. Kámo, ten už bol odseknutý. Poď. Útočí to po tebe akože. Neviem, čo to má proti mne. To je nezničiteľná rúla číslo 1. Aj. Už by to bolo. Poď, hádeš. Tam mne, že sa otáš. Čo ti dalo? Čo ti dalo? Kamo, jaký priamy. Čo ti dala? Pomôžeš. Čo ti? Útočí to po tvojej kolke Videl akože. si to, Vlado? Hej. Nie! Kamo, to bol pekný, ale... Ešte dáš mňa za to. Ja sa zajbem, ak dáš ešte. Chce sa tou kúpať. Čo ti je mi, aký priamy? Vlado, ja sa zajebem. Nič sa nestalo. To ti? Daj, Vlado, mne.